Už by aj bolo ísť. Tak už som tu, no prepáčte, že meškám. No dobre, a kde si bol doteraz? Treba aj robiť niečo, nie? A netreba meškať. Dobre, no hýbaj, naučím ťa dojiť. Poď. A potom prídeme, podojíme a vrátime sa do kolímy. Treba dávať hlavne pozor na hygienu. No, že by ste nemali špinavé mlieko a to. No tak teraz máme sítka, filtre. Takto dojíme cez sítko a filter. Volám sa Jano Valigura. Narodil som sa v Liptovskej osade. No tak už bačujem viac rokov. Už zo 30 bude toho. My sme tu strojom nedojili ešte, ale že sa vydoja lepšie. Veľmi by som tomu asi neveril. To je takisto ako aj s rožným dobytkom, s kravami. Keď vie s tým robiť, tak dokáže aj strojom dojiť. A je to poľahčujúce. No. Lebo ručne to je drina. Na pasu sa idú do košiara, tam sa strungy. No a potom už pochystáme si riady na dojenie. Lebo ja tiež nebudem tu dlho, nemyslím si. Takže treba aj mladých, aby robili. Už je podojené, teraz ideme s mliekom robiť. Predsiezať a toto. No, už nám porichtovali chlapi, vieš, tak my to mlieko preleješ sem. Lej, neboj sa, už môžeš neboj. Táto panica. No. Miešame a dáme syridlo. To je 50 litrov mlieka, tak dáme za takýto pohárik syridlo. A ty to pomiešaš. Ja to naliem, hej. A miešam. Toto mlieko zober do sirárni, už nebudeme s ním robiť. Čo tak neskoro? Ale viete čo, Bača si trošku prispal. A ako sa robia tie syry vlastne? No iba ukážem ti.
Nadojené mlieko si zasílime, keď sa po pol hodine vyzráža na takúto kašičku. Spravíme si s neho zrno veľkosti lieskového orecha, vytúžime ho tým, že zalejeme teplou vodou, nechá sa ešte chvíľočku postať a pozbiera sa do hrudky. Tam potom stojí tá hrudka, ktorá odklapká a keď nakysne, tak ju potom paríme. Parí sa v hrncoch pri teplote 68 až 62 stupňov Celzia a naťahujú sa pareničky, nite, uzličky a všetko možné, čo sa dá z studených či sparených syrov. Robia sa tu aj oštiepky, to sa robí hneď zo sladkého syra. A keď nám náhodou prekysne syr, tak sa robí brinza. Brinza zrie 8 až 10 dní pri 15 stupňoch Celzia. Každý deň sa prekladá, aby neostala na ňom kôrka, potom sa mele. A keď sa pomele, zmieša sa so solou a je originálna bačovská brinza. Toto je tradičná ročná práca. Z nadojeného ovčieho mlieka vyrábame syr a z neho ťaháme ručne nitky, pareničky a ostatné výrobky. A veď ja musím ísť ku gazdovi na sihlu. Ale ako sa tam dostanem? Zbojnícka strela! Pracujeme s huculom už skoro 15 rokov, pracujeme hlavne s deťmi, podľa toho aj vyberáme kone. Ten hucul sa nám veľmi hodí na túto prácu, lebo veľmi dobre zvláda také nešetrné zaobchádzanie. Snaží zachovať si veľmi veľa energie, skôr ho treba do tej práce tlačiť. A ľudia to majú radi, lebo ten kôň je taký pokojnejší, majú pocit väčšieho bezpečia, že ten temperament nie je taký, že kôň sa zľakne a uteká strašne ďaleko, ale skôr aj pri tom zľaknutí zastane a ľudia sa preto neboja. Samozrejme, že je trošku nižší, to majú takisto ľudia radi, pretože si myslia, že spadnú z menšej výšky. Je to také trošku ukľudňujúce, pretože tie vysoké kone sú už pre začiatočníkov alebo neznalých jazdenia, sú trošku také veľké tie kone. A tieto kone zvládajú prácu takmer 8 hodín každý deň. Stačí im to nočné pasenie, takže sú veľmi húževnaté a veľmi veľa vydržia. Aj jazdíme bez krmenia, bez prikrmovania, bez ovsa, že len na tej paši, ktorá je veľakrát skromná. A aký je rozdiel medzi inými koňmi? No, hucul, ako som vravel, hucul sa snaží veľmi veľa energie zachovať si pre seba. To je nutné pochopiť filozofiu hucula, ak niekto chce pracovať s huculom. Toto si musí uvedomiť, že ten kôň, on si potrebuje na chvíľku zastať, oddychnúť a potom odovzdať tomu človeku všetko. My sme tisícky rokov šľachtili kone preto, aby nám odovzdávali prácu. Ale hucul je pravý opak, hucul sa snaží pre seba si tú energiu veľa zanechať. Ale na druhej strane to vyvážuje inými vlastnosťami, ktoré ho priam predurčujú na prácu s deťmi, na prácu v teréne. Radšej budem zbojníkom.